Bolo to presne 4. septembra roku 2011. Zastala som si pred tieto kamery a robila prvé vysielanie s vami a pre vás. Dnes oslavujeme 300. vysielanie tejto relácie. Samozrejme, že nebola som jediná. Želám vám dobrý deň a nerušené sledovanie. So mnou sú normálne aj kolegyne Jaroslava Klinková, tiež riaditeľ Miloš Lázič. Toto vysielanie robila aj kolegyňa Anna Simonovičová skôr a teraz sa venujeme teda tým spomienkam našim, keď ide o s vami a pre vás. Ja som bola prvá, potom si nasledovala ty alebo Anna. No ja som si už nie ani istá, zdá sa mi, že to druhé som preci robila ja. To, čo si pamätám určite, vysielanie z kultúry, ktoré robíme v Srbčine, som robila prvá a zároveň a budúci týždeň aj tá relácia sa dožije 300. vysielania. Keď ide o s vami, zdá sa mi, že som robila tú druhú reláciu a naozaj boli tie začiatky také, akože povedala by som, ako keby sme boli hodené do ohňa, že čo si teraz začať, pravda, že televízia si vyžaduje celkom inú prípravu, iný prístup ako rozhlasový program, hoci sme my vyše 10 rokov v rozhlase pred televíziou pracovali, jednoducho začiatky boli také ťažké, potom sme hlavne pozerali, či robíme nejaké chyby, ako sa správať, ako si sadnúť, čo povedať. A vlastne najviac je to, že koľko si času vyžaduje sama príprava a keď si diváci pozrú príspevok taký 5-minútový, vôbec nemôžu mať predstavu o tom, že to možno aj hodiny prípravy stálo času. Áno, ja si vždy nejako rada spomínam na to prvé vysielanie. Viem, že som mala také červené šaty a v štúdiu som mala hosti. Zohľadom, že to bol september, teda tak potom bolo samozrejme, čiže logické pozvať riaditeľa základnej školy Janka Havrana a bol hosťom aj náš staropazovský pán farár Igor Felde. Tak to sú tie také pekné spomienky, ako to dopadne, ako bude, ale no, asi sa to prvé vydarilo, keďže teraz už píšeme číslo 300 pred svami pre vás. Áno, s tým, že sme na začiatku bez prestávky to robievali, iba v lani sme začali s tou letnou prestávkou, teda júl, august, aby sme si dali trošku oddychu. Takže takmer je to každý týždeň tých 6 rokov, vyše 6 rokov. A ja som tak si rozmýšľala, že koľko by to bolo metrov či kilometrov pásky, keby sme ešte s takou technikou robili. Možno nám riaditeľ pomôže vypočítať, koľko by to bolo tej pásky. Daleko više nego što je iko očekivao kada smo počinjali ovaj program. 300 je impresivna brojka. I za mnogo veće i značajnije medije i velike televizije, a kamoli za ovu našu malu. Ali krenuli smo tada hrabro, krenuli smo bez ostupanja. Kao što ste sami rekli, tek pomalo izmenimo šemu emisije tokom kratke letnje sezone, tek malo da odmorimo, ali ona i dalje ide bez prestanka i ići će. Slavit ćemo mi ovde i 400, i 500, i 600, koliko treba. Aki význam má vlastne takéto vysielanie pre jedno lokálne spoločenstvo? A kad smo počinjali, osnovna ideja je bila da tekovine radija, što se tiče informisanja naših slušalaca na slovačkom jeziku, nekako prebacimo u televiziju. E sada, radio i televizija nisu isto. U televiziji je ta dodatna i važna komponenta koja je slika. Ona znatno komplikuje, to ste i na početku govorile, znatno komplikuje celu priču u proizvodnji. Proizvesti 5 minuta radio programa, proizvesti 5 minuta televizijskog programa uopšte nije isto. Svi znamo koliko se i autori i ovi iza kamere i ispred kamere i u tehnici koliko se muče za tih 5 minuta, ali smo pronašli formu tog jednog magazina koji će da u nedeljom premijerno da rezimira sve ono najvažnije što se tiče života staropazovačkih Slovaka pre svega i što se tiče svih društvenih njihovih aktivnosti i plus da televizijskom formom doprinesemo misiji naše kuće, bar kada je u pitanju informisanje na slovačkom jeziku, a ona jeste očuvanje kulturne baštine staropazovačkih Slovaka, njihovog jezika i naravno, kako da kažem, ona je još jedna dodatna misija, a to je
taj suživot sa većinskim narodom, jer smo pošli od toga da maternji jezici nisu zli jezici, da su maternji jezici oni kojim god mi da govorimo jezikom čujemo i u apoteci, i u prodavnici, i u školi. I sama činjenica da ti meni postaviš pitanja na slovačkom jeziku, da ti ja bez problema odgovaram na srpskom, doprinosi tome da je kultura više jezičnosti u ovoj maloj sredini zapravo na visokom nivou, što mi moramo da podržavamo i ovom televizijskom emisiju. Te da to sa poslanje uskutočnjilo. Ano, a to čo by si naši diváci prijali je, aby toho programu bolo aj viac. Pravda, že naše kapacity, hlavne tie ľudské, nestačia na to. Tak nejak sme to vynahradili s tou hudobnou polhodinkou, ktorou sme začali asi pred takými tromi rokmi, čo sa mi zdá, že tiež má dobrú ozvenu. Pa, uvek osluškujemo šta kažu gledalci. Prosto, to nám je posao. Ono što je zanimljivo, uvek su njihove želje malo veće od naših mogućnosti, što je dobro. Slušamo šta nam govore gledaoci i to nam je jako važno, jer najgore kada bi prestali bilo šta da traže, da intervenišu, da zovu. To znači da je ovo prestalo da im bude važno. Dokle god zahtevaju više, dokle god zahtevaju bolje, i jedni i drugi smo na dobitku. Sami smo ovde pričali koliko je skup i komplikovan televizijski posao i koliko energije i na kraju krajeva kapaciteta i sredstava treba da proizvesti, jel te, i sat vremena i dva sata programa. Ono što nam je, to se dobro je na početku da kažem, što nam je jako važno, pozicionirali smo ovu emisiju da ide oko ručka nedeljom. Oslanjujući se na to da su, pa možemo reći i decenijama, kod nas u slovačkim kućama se supa jela uz slovačku pesmu Lasa Radija, koju s tim nesrećnim okolnostima zakonskim ne može u nedeljom u podne se čuje, ali smo to nadoknadili koliko je to moguće ovom emisijom, i kao što i gledaoci znaju, produžujemo malo sa muzikom. Onoliko koliko mi u našoj arhivi imamo, a evo za 6 godina i ta arhiva se malo po malo pa popunila, i to upravo onom muzičkom kulturnom baštinom karakterističnom za staropazovačke Slovake. Pazova je malo prostredje, takže vas poznaju većina naših divakov. Či vas zastavija nijekedi na prehadske na ulici, a poveđija, pan rediće, ti je vaše robija tag, alebo onak? Pa naravno. Mislim, to je, dobro si rekla, Stara Pazova je malo mesto. Mi proizvodimo program za jednu malu zajednicu. Negde, samo oko broja naših gledalaca, nije bitno što sada poslednji popis kaže da, ne znam, ima oko 6000 pripadnika slovačke nacionalne manjine. Negde još bar toliko, pa bar toliko više je vezano za slovački jezik na ovaj ili onaj način, da li što su im komšije ili što su rođaci ili su iz mešovitih brakova. Tako da naša gledanost je, što se tiče ove emisije, na vrlo zadovoljavajućem nivou kad je u pitanju Stara Pazova, a naravno da ljudi zaustavljaju. To je ono što sam rekao malo pre. Dokle god naši ljudi brinu o ovoj našoj i njihovoj emisiji, dotle smo mi na pravom putu. No, ja si mislim, že táto čislica aj na tejto torte hovorí dosť o tom, aj ako, aj koľko pracujeme. Pravda, že od samého začiatku už si aj spomenula, že vlastne aj hosťom prvej relácie bol staropazovský farár pán Igor Feldy. Od samého začiatku teda aj spolupracuje s nami, a ja som využila návštevu tohto týždňovú Slovenskej evanjelickej fary, aby som poprosila aj pána farára, aby sa zmienil o tejto našej spoločnej relácii. Tak pozrime si a vypočujeme vlastne, čo povedal. Zo začiatku som v tomto vysielaní, dokonca aj keď bolo to prvé, bol som tam prítomný,
a je to naše spoločné dielo a osobne veľmi sa teším a radujem, že toľko ste a sme spolu vydržali a chcem sa poďakovať Rádio Televízii Stará Pazova, že pekný priestor vždy dávala a dáva aj cirkvi ako našej, dovolím si povedať, najväčšej a najvýznamnejšej slovenskej inštitúcii, ktorá pomáha, aby sme sa tu zachovali ako Slováci, ale aby sme budovali aj morálne hodnoty, ktoré pramenia z Božích prikázaní. Teda gratulujem k tomuto krásnemu jubileu, teda 300 relácií nie je malé číslo pre tých, ktorí pracujú na nich a to všetko chystáte a mnoho toho robíte, čo naši diváci ani nevidia. Kým jedna relácia takáto uzrie svetlo dňa, tak je to hodne námahy a prajeme vám všetkým hojnosť Božieho požehnania a aby pokiaľ sme tu, aj radiotelevízia Stará Pazova po slovensky vysielala, aj po srbsky, aj vždy úspešne. Tak teda hovorí náš staropazovský pán farár, ale aj náš vlastne spolupracovník, odkedy sa toto vysielanie robí. A jubileá sú tu na oslavu, však tu nám máme tortu, máme pekný aranžman, ale sú aj na to, aby sa rozmýšľalo o budúcnosti, aby sme robili ďalšie plány a tie každopádne sú. Planovi kod elektronskih medija su uvek vezani za tehniku. To je prosto tako. Ono što mene raduje što ćemo načiniti još jedan korak napred je što ćemo uskoro moći da obavljamo uživo prenose sa naših manifestacija iz našeg mesta sa različitih punktova od pozorišne sale, crkve do sportske dvorane. Evo, mi bismo negdje voljeli da upravo jedan od prvih nekih velikih podvoda bude i 500 godina reformacije koja će svečanost biti ovdje u pozorišnoj sali, ako nam se poklope razne okolnosti. Ono što je najvažnije u uživo prenosi jesu na neki način suština televizije. Ali ono što je najvažnije kod ovog uživo prenosa, to će moći da prati ne samo oni koji su pored TV prijemnika, a imaju kablovsku u Staroj Pazovi, već ići ćemo i takozvanom metodom live streama putem interneta, tako da će svako, bukvalno na kugli zemaljskoj, preko svog računara ili onih sada već pametnih telefona, moći u istom trenutku da bude sa svojima iz Stare Pazove, uzimajući činjenicu da je dosta naših ljudi, pa pogotovo slovačke nacionalne manjine, otišlo u Nemačku, otišlo u Slovačku, u Sjedinjene Države, Australiju i vezani su za ovaj kraj. Uspećemo time da ih u jednom trenutku sve objedinimo, a to njima naravno puno znači. Ono što je još jako važno, razvijamo izuzetno dobre odnose sa pokrajinskim javnim servisom, jedan od javnih servisa koji u svom sastavu ima i redakciju za slovački jezik, kako televizijsku, tako i radijsku. Kao što znaju i naši gledalci koji prate taj program, sve što dođe iz Stare Pazove zapravo dođe od nas. I dobro je da se vidi tekovina staropazovačkih Slovaka na tom nekom višem nivou, jer negde je uvek treba podržati svoje. Nemamo ništa, ni protiv Kovačice, ni protiv Bačku Petrovca, ali zapravo odavde dosta kvalitetnih stvari i odlazi što se tiče slovačke nacionalne manjine. Nedavno smo imali jedan sadržajan sastanak i sa čovjekom koji sada rukovodi i slovačkom redakcijom na radiju Novi Sad, sa našim staropazovčanom Martinom Prebuđilom. Tako da nam je važno da ne samo informišemo lokalnu javnost, nego da informišemo i na širom planu ljude o onome što se dešava kod nas. Ďakujem za účasť v relácii. Mala si ešte nejakú otázku? No, keďže riaditeľ už spomenul ten rozhlas, nesmieme na ne zabudnúť, lebo ten sa aj podnes počúva bez ohľadu, že je tu internet a všetko iné. Oslavili sme 50 rokov rozhlasu v tomto roku. Nejak sa mi zdá, že si už naši poslucháči zvykli aj tie nové vysielacie termíny, ktoré máme, keď ide o rozhlasový program. A baš na tu temu, u toku je pisanje nove medijske strategije Srbije. Kada je bila primenjivana prošla, dakle negde tamo 2008. godine, kao što
naši gledalci, slušalci znaju, dobro poznata frekvencija 107,4 gde se u određenom broju sati čuo program na slovačkom jeziku je prestao da postoji, te smo objedinili, jel da, kao što to sada ljudi znaju. Negde je najveći zamerka na tom nivou taj termin koji je pomeren više ka večeri, ka televiziji, izuzem, jel da, subotom. Mi ćemo se obratiti sada ovima novoj komisiji koji donosi novu strategiju da se omogući lokalnim radiostanicama koje imaju više jezičan program, da imaju i kao nekada više frekvenciju i to baš što da ne da vratimo staru frekvenciju 107,4 koju ste vas dve toliko puta prevalile preko usta i koji naši slušalci to jako dobro znaju, te da u doglednom vremenu ponovo vratimo onako kako je nekad bilo. Дјака за учеће тој релацији, а ми сме теда важани дживаци с вами, а пре вас ту нав, кажду недјељу о 13. године, само зреме ај в репризних терминах. А о том чисће ви с нами, чи нас позераће, чо си о нас мислиће, дозвијеме са наследовној анкети. Не забудњиме рен поведаћ, же туто анкету, тору си чо скоро тераз позријеће, приправила наша млада колегиња Лучија Лакатошова. Тото сами пачи чо дава и стари пазове, же to sa chce zamysnať, to všetko môže sa nemusí behať, môže prečítať aj má broj telefóna aj všetko. Páči sa mi všetko, čo ja viem. Ja by nič nepremenil. Volím, keď deti tancujú, volím, keď to počúvame naše Slovensko. Ja myslím, že to všetci sme za to. Bez ohľadu da je aký materinský jazyk všetci chceme. No, len čo viac nám dávajte. A pekne je, aj pekne vás je hľadiť. Na veky máte voľačo novo, to sa nám páči. Môžem vám poručiť, že je veľmi pekne, že sa mi páči. Aj druhé, neviem, či by mohla viac, že by boli noty aj tak, ale interesuje nás aj, čo sa stáva po Pazove. Páči sa mi pekne vidieť, keď je to po slovensky. Možno je to troška viac po slovensky, ale páči sa mi. Že sa mi páči, pozdravujem aj tak.
asi tak náhoda chcela, že v tomto jubilejnom vysielaní máme ešte jedného hostia, presnejšie hostku, ktorá má vlastne dosť toho spoločného s médiami. Teda Miruška Košišová tentokrát ako koordinátorka divadelného Vavrínu, ale aj ako osoba, s ktorou som sa ja začínala učiť túto robotu, ktorá bola v tomto rozhlase. Želám ti dobrý deň, vítej v tomto našom trojstom vysielaní a možno chceš ty na úvod nám niečo povedať o tomto našom jubileji. Či nás sleduješ a ako sa pozeráš vlastne na televízny program lokálnej televízie? Ďakujem za pozvanie, pozdravujem vašich divákov a dovoľte mi úvodom, aby som vám vlastne blahoželala všetko dobré a vlastne zagratulovala k tejto trojstej číslice rodinného magazínu S vami a pre vás. Sledujem vás, ako aj väčšina nielen Slovákov Starej Pazove, dúfam. A môžem iba pochváliť a držať palce vašej snahe, aby vydržala aj do budúcna. Netreba hovoriť, že koľko je jedno takéto vysielanie významné pre prostredie, kde žije jedna nacionálna menšina. A tiež tak dovoľte, aby som vám zaželala, aby ste mali podporu divákov, bez ktorých by toto vysielanie asi nemalo ani žiadne vysielanie, teda nemalo zmysel. Aby tí diváci vlastne pochopili, aká je významná ich podpora vám, ale aby aj patričné inštitúcie a jednotlivci pochopili, aká je významná podpora jednej nacionálnej menšine, ktorá vysiela, povedzme si, tak, ako vy vysielate z dňa na deň, aj na rádiovlnách, aj na televíznych obrazovkách. A za to sme vám nesmierne vďační, že vydržíte. Nech máte hodne tém. A keďže som predovšetkým tu na pozvaná, aby som o tej kultúre hovorila, tak nech máte pekných kultúrnych tém aj do budúcna. Ďakujem za pekné želania. Asi sa mi zdá, že kultúry je nejako najviac. A keď už hovoríme o tých divákoch, tí sú potrební pre teda médiá, ale diváci sú potrební aj pre kultúrne podujatia. Aj tie by boli bezvýznamné, keď by ich nemal kto pozerať, teda bola by márna tá snaha, najmä ochotníkov. A práve preto teda toto vysielanie, tak si navzájom vlastne podporíme jedni druhých. Média, kultúru, kultúra, média, lebo Stará Pazova bude čoskoro hostiteľkou divadelného Vavrínu. Kedy a čo nás to všetko očakáva? Tak vážení staropazovčania, dovoľte mi, aby som vás od 27. októbra v Starej Pazove každý večer do 5. novembra vítala v divadelnej sieni na 48. divadelnom Vavríne. Teda, začína sa u nás slovenská divadelná prehliadka ochotníkov. Ako si povedala, veľmi je významné, aby sme všetci my Slováci podporili túto divadelnú manifestáciu, keď sa už tak môžeme pochváliť, že nás aj inštitúcie podporujú. Predovšetkým obec Stará Pazova, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny a rozhodne Slovenský spolok ako tá strešná vlastne nositeľ, organizátor tejto manifestácie národnostného významu. Keď ide o sám divadelný Vavrín a to, čo vašich divákov najviac zaujíma, je, predpokladám, program. A môžem povedať, že aj tohto roku sa môžeme pochváliť s 11 predstaveniami na tomto divadelnom Vavríne. Budú tu 9 súťažných predstavení a 2 hosťujúce. Keď ide o tú produkciu, ktorú budeme môcť pozrieť si na divadelnom Vavríne, dovoľte mi, aby som si troška spomenula, teda to, čo je také pochvalihodné, je, že nám z Banátu prichádza až 5 divadelných predstavení, pardon, 6. Konkrétne z Kovačice a Spadiny 4, Zaradáču 1 a z Vojlovice 1 divadelné predstavenie. Keď ide o zastúpenosť Báčky, tak môžem povedať, že 2 divadelné súbory sa zúčastnia na divadelnom Vavríne, a to súbor z Pivnice a súbor z Kysáču. A normálne aj domáci staropazovčania prídu na svoje, predstavia sa tiež s divadelným predstavením v súťažiacej časti. Povieme konkrétne, kto, od vlastne kedy, ktoré predstavenie?
Môžeme. Prípade, že ešte sa o tom bude aj na našich rozhlasových vlnách o tom hovoriť. No možno orientačne, kto zatvára, otvára, keď sú Pazovčania. No práve som to chcela navrhnúť, aby možno aj diváci nemali taký chaos teraz v hlave s mnohými informáciami, detailnejšie ešte neskoršie, ale v každom prípade program vystúpení je prichystaný a to, čo možno na tá, akože bude svojrázna kuriozita a to, čo plánujeme, trúfnem si prezradiť, že tohtoročný divadelný Vavrín otvorí známy slovenský spisovateľ Ľubomír Feldek, ktorý v týchto dňoch bude na knižnom veľtrhu v Belehrade predstavovať svoju knihu, vlastne preklad jeho knihy. A zavítaj na divadelný Vavrín, aby otvoril túto našu významnú divadelnú manifestáciu. S ním sa v rámci sprievodných podujatí budeme aj kamarátiť pred samotným otvorením pri besiedke s Ľubomírom Feldekom. A tiež tak z tých sprievodných manifestácií môžem spomenúť, že nainštalovaná bude aj výstava 150 rokov divadelného ochotníctva, čiže divadla v Petrovci, u nás v Starej Pazove. A tiež tak významné, verím, že bude aj, i keď je toto divadelná manifestácia, ale aj pre milovníkov filmu, jeden z úspešných a oceňovaných československých filmov. Pozrieme si v stredu 1. novembra. Bude to film Juraja Jakubiska, veľmi známy film, aj ako hovorím, oceňovaný na početných medzinárodných filmových festivaloch. Sedím na konári a je mi dobre. Teda to je, keď ide o tie sprievodné manifestácie. Večer za večerom budú na programe súťažné predstavenia. Pazovčania budú na programe 4. novembra. A hosti zo Slovenska, zo Slovenska, očakávame na zatváraní divadelného Vavrínu. Všetky sa predstavenia začínajú o 20. alebo sú niekde aj v jednom dni, že sa hrá dvakrát, čiže dve predstavenia, dve vystúpenia? Hlavne cez víkend budeme mať po dve predstavenia. Výnimka bude, keď ide o miesto, kde sa budú hrať predstavenia štvrtok, štvrtok 2. novembra. Keď si členovia súboru Fedor Teatr a Komár z Kovačice žiadali, aby vystúpili v škole, v školskej učebni, tak veľmi sme zvedaví na to vystúpenie. A tiež tak výnimkou bude sobota 4. novembra, keď budú vystupovať naši ochotníci o 19. hodine to prvé predstavenie a o 21. hodine potom druhé predstavenie. Inak ostatné teda o 20, totiž o 18. aj o 20. hodine. Vstup bude voľný na všetky predstavenia, alebo sa platí vstupné? Vstup je voľný, tým pádom chceme naozaj si prijať, aby to obecenstvo bolo plné. Vítame všetkých staropazovčanov, milovníkov divadla, milovníkov divadelného ochotníctva a verím, že sa aj tento raz ukážeme ako dobrí domáci. Tak tešíme sa na to stretnutie teda s divadelníkmi z celej Vojvodiny. Verím, že sa Stará Pazova znovu ukáže ako dobrou hostiteľkou a že diváci prídu podporiť všetkých účastníkov. Všetci budú hodnotení, vyhlásenie teda bude v nedeľu. Povieme ešte, kto bude hodnotiť všetky výkony. Áno, v odbornej porote budú sedieť pán Miroslav Benka, herec a režisér, zaslúžilý umelec, pán Ján Makan, režisér, a náš známy vojvodinský herec, profesionál Miroslav Fábry. Tiež tak rozhodne každý večer aj obecenstvo príde na svoje tým, že vyberie herca večera. Každý večer budeme oceňovať divadelné predstavenia, tým pádom na konci prehliadky vyhlásime to s najväčším počtom hlasov ako najlepšie ocenené zo strany obecenstva. Tiež tak jedna porota bude oceňovať hovorený jazyk na javiskových doskách a tým pádom rozhodne chceme oceniť všetky snahy, ktoré sú vložené, keď ide o divadelné ochotníctvo vo Vojvodine.
Tiež, čo by som chcela doložiť touto príležitosťou, ak mi dovolíte, je, že okrem tých troch inštitúcií, ktoré som úvodom spomenula, ktoré z roka na rok podporujú všetky naše manifestácie, ktoré sú národnostného významu, rozhodne, že netreba zabúdať ani na Ústav pre Slovákov žijúcich, totiž Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý v značnej miere podporuje naše manifestácie a tým pádom aj tohtoročný divadelný Vávrin. Tiež Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Oni sú naozaj nezištní, keď ide o každý druh pomoci. A rozhodne aj pokrajinský sekretariát pre kultúru, ktorý aj tohto roku je s nami. Nezabúdame ani na pomoc verejných podnikov tu na Starej Pazove, predovšetkým Čistoťu, a nezabúdame ani na radiotelevíziu Stará Pazova, ktorý je aj tohto roku náš mediálny partner v tejto manifestácii, a tým pádom vám ďakujeme. Ďakujem aj ja tebe za účasť v relácii a pokračujeme s tou kultúrou, teda divadelné hody v Starej Pazove. A v predsieni divadla v pondelok bola nainštalovaná výstava maliarov skupina, teda je to skupinka Keby, ktorá pôsobí v rámci miestneho odboru Matice Slovenskej v Kulpíne. Skupinu Keby pred 20 rokmi založil kulpienský farár Vladimír Grňa. Zoskupuje okolo 20 maliarov rozličných generácií, predovšetkým výtvarných amatérov a snaživcov. Názov skupiny je symbolický a má dvojitý význam. Keby to je také slovko, ktoré sa používa mnohokrát v reči, v slovoch medzi ľuďmi. Povie sa, že keby som tedy prišiel, keby to neprišiel, keby to bolo, keby to nebolo. A vždy je to keby také slovko medzi tým, že by sme túžili po niečom. Lenže keby to nie je len slovko, ale je to aj skratka vlastne. K znamená Kulpínska, B budúcnosť, E eventuálna a Y má zvláštnu úlohu. Znamená Kulpínska, eventuálna budúcnosť, keby, a I, ako vidíme, tvar, jedno slovo nezačína Y, tvar je, má ako tie rácošky. A vieme, že tí, si povedali rašľari, tí rácoškali, oni vlastne hľadali vodu s tým. Ako viete, že to je taký také umenie, že sa hľadá voda, no tak majú také nadanie. A my hľadáme talenty. Tak rovnako, čiže hľadáme pramene talentov. Prvo sme robili výstavy na fare, kým bol pán farár Grňa v Kulpíne, a teraz robíme, že sme penzisti, že som aj ja penzista, tam som aj vo vedení, no tak v tej sále, kde penzisti, čo dostali od mestnej zajednici, tak každý rok tam robíme výstavu. S tým, že evo, prvý raz, ja na Krakľaju prvý raz idem voľa, kde na výstavu, ja vravím, ja som len bol, že som si nakreslil doma voľa kerý obrazok a potom som troška aj tak kreslil. Poprvýkrát sa predstavujú mimo svojho mesta, kde najčastejšie vystavujú v dome penzistov. Do Pazovy priniesli iba jednu časť zo svojich obrazov, lebo každý člen má za sebou už bohatú tvorbu. Tematika je sudbina. Tak, to môžete vidieť. Každý my máme sudbinu. A my sme len na tom člne, ktorý nás vedie prema tentoka. A tém je prvý schod života, druhý schod života, z tretího schodu života sa odchádza. Teda všetko to, čo vidím, sa mi zapáči. Najčastejšie pejzáž a najčastejšie tvorím v akvareli. Myslím, že som jediný z tej skupiny, ktorý tvorí v akvareli. Robím mi portréty, robil som uhlíku a tiež olej. Ale hlavne je pejzáž. Najviac je výtvarných prác Vladimíra Grňu, ktorý sa predstavuje s početnými portrétmi, medzi ktorými sú aj portréty Jána Husa a Martina Lutera, a na ten spôsob dáva svoj prínos oslave 500-ročnice reformácie. Som vybral tieto obrazy Lutera aj Jána Husa. Jána Husa, ktorý bol pred Luterom, ktorý bol spálený, a Luter
sa vyhol tomu, priateľia ho zachránili, tak znamená samým tým, mohol uskutočniť reformáciu, ale ju začal Jan Hus. A Luther ju fakticky uskutočnil. Tak preto tento obraz môže to pripomínať však práve tú 500 ročnicu doktora Martina Luthera, teda 500 ročnicu reformácie v celom svete. Vladimír Valenčík, výtvarný kritik, ktorý ich sleduje od založenia, otvárajúc výstavu vyzdvihol, že badať pokrok v ich tvorbe, ktorá každopádne obohacuje výtvarnícku scénu Slovákov vo Vojvodine. Zaujímavé je si všimnúť, že vo všetkých našich prostrediach výtvarné umenie sa dožíva rozmachu. A potom som prednedávnom počul veľmi zaujímavý postreh od vojvodinského známeho výtvarného kritika Sávu Stepanova, ktorý hovorí, že my si neuvedomujeme dostatočne, že žijeme v období ikonosféry takzvanej, keď vlastne našim životom dominuje obraz. Ľudia majú v súčasnosti viac vzťah k výtvarnému zobrazeniu v niektorých našich prostrediach, kde jednotlivci siahajú za štetcom či ceruzou a kulpín patrí do tých prostredí, vyzdvihol Valentík. Kreslenie naplňa ľudí a robí ich šťastnými. Otvárací program ľudovkami spestrili členky skupiny Združenia pazovských žien spolku Janka Čmelíka a organizátor podujatia bolo Stredisko pre kultúru Stará Pazova.
Na starej evanjelickej fare v Starej Pazove prebiehal v tomto týždni jesenný bazár odevy a obuvy. V tomto roku, keď oslavujeme dve veľké jubileá, 500. výročie reformácie a 200. výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana, aj tento bazár bol jubilejný 20. poradí. Pred 10 rokmi oltárny krúžok mladších žien pri slovenskej evanjelickej AV cirkvi v Starej Pazove Tabita začal poriadať second-hand bazár odevu a obuvy. V novembri 2007 sa uskutočnil prvý jesenný bazár, už na jar na budúci rok aj jarný a odvtedy sa v kontinuite uskutočňuje každý rok na jar a v jeseň. Tohtoročný jesenný bazár bol jubilejný 20. poradí. Je to naozaj už 10 rokov, ako toto poriadame. Ženy sú aktívne, snažia sa. Tovar je čím ďalej tým upravenejší. Na začiatku ho bolo menej. Hanblivo sa dochádzalo sem. Pridali sme aj odev, aj obu, aj skroju. To na začiatku tiež nebolo. Teraz prinášajú. Prináša sa teraz už aj posteľné prádlo, záclony, doplnky kadejaké do domácnosti, ktoré sa tiež dobre využijú a predajú. Za týchto 10 rokov zmenilo sa aj povedomie ľudí o second-hand bazároch. No, boli to začiatky, bolo to niečo nové. Najprv aj, že sa to v cirkvi poriada, second-handy boli už. Takže kto si chcel, chodieval do tých, ktoré boli v meste. A teraz aj na tento si zvykli, lebo tu sa ceny nemenili za tých 10 rokov, možno raz, ak sa menili. A teraz už môžem povedať, že niekedy aj znižujeme ceny, len aby sme tovar čím viacej rozpredali a aj sprístupnili proste našim spoluobčanom. Ponuka je teda z roka na rok väčšia a kvalitnejšia a z bazáru je viacnásobný úžitok. Ja myslím, že je to dobré aj pre tých, čo prinášajú, že si môžu proste svoje skrine vyčistiť a nezahodiť tie veci, ale niekomu darovať. Na ten spôsob indirektne pomáhajú aj našu cirkev. Ako aj roky skôr, nevypredané veci daruje oltárny krúžok mladších žien pri slovenskej evanjelickej cirkvi Tabita, Pazovskému Červenému krížu a výťažok z predaju pôjde na humanitné účely. V náboženskej časti sa aj dnes dozvieme, čo si zo života a diela Martina Lutera a pripomenieme na program oslavy 500. výročia reformácie. Pred slavnostným programom, ktorý bude na štvrtok o 19. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove, na Starej evanjelickej fare budú otvorené dve výstavy a prezentovaná kniha Slovenská evanjelická AV cirkev v Srbsku autorky farárky Svetlany Vojničovej-Feldiovej. Vážení diváci, pokračujeme v skúmaní života nášho reformátora doktora Martina Lutera a vlastne aj budeme dnes hovoriť o tom, čo sa ďalej dialo a prečo sa my evanjelici voláme aj evanjelici podľa augsburského vierovyznania. Keď začala to veľké dielo obnovy cirkvi, ktoré nazývame reformácia, tak Karol V. alebo Karol Veľký chcel vlastne sa dozvedieť, čo je to za tých ľudí, ktorí chcú zreformovať cirkev. Tak zvolal s ním do mesta Augsburg, do Nemecka, kde vyzval týchto evanjelikov, aby prichystali svoje vierovyznanie, aby verejne povedali vlastne, v čo veria a čo učia. Toto prečítal Filip Melanchthon, najbližší spolupracovník doktora Martina Lutera. A to sa udialo 28. júna v roku 1530, keď bolo v Augsburgu prednesené vierovyznanie našej cirkvi. Preto sa dodnes voláme evanjelici podľa AV, teda augsburského vierovyznania. Ešte môžeme povedať aj to, že naša cirkev má oficiálny znak, ako čo viete všetci, je to Luterová rúža.
Bol to osobný erb Martina Lutera a jeho rodiny, ale keď si Luther všimol ten erb, uvedomil si, že vlastne on skrýva v sebe celú teológiu kresťanskej cirkvi, kde je znázornené srdce človeka ako centrum ľudskej bytosti, v ktorom je kríž, teda že sme spasení Ježišom Kristom. Potom ďalej máme lupienky biele, že by sme mali byť čistí, očistení tou krvou, ako sú tie krásne lupienky kvetov biele. A tiež je to farba anielov a krotkosti, tichosti a tých kresťanských hodnôt. Potom je modré pozadie. Ako vieme, často sa hovorí, že modrá slovenská farba, najmä tuná, ale to súvisí aj s evanjelickou vierou, že naši predkovia často v histórii boli kruto prenasledovaní a vždy pozerali do neba, vždy v nebi u Pána Boha hľadali útechu, hľadali posilnenie v tých ťažkých chvíľach prenasledovania. Preto je aj tá farba tuná, prítomná, že žijeme síce na tejto zemi, ale naša pravá očina je v nebi a v srdci máme už nebo, ako Pán Ježiš hovorí, kráľovstvo Božie je vo vás. Potom je tu taký prsten zlatý. Zlatá farba je vlastne symbol samozrejme kovu, ktorý je najvzácnejší ako zlato. A to je symbolika v tom, že raz v kráľovstve nebeskom a v tom, čo prichádza po tomto živote, bude niečo, čo je nekonečné, ako kruh, čo nemá konca. A my by sme dnes povedali aj bezčasové, teda budeme Božej prítomnosti, kde neexistuje čas, ako čo sme my ohraničení časom, nevieme to ešte ani pochopiť. Ale hlavne, že tam bude nádherne, bude super. Podľa tých slov Pána Ježiša, ktorý povedal, že keď príde druhýkrát, tak nás prevedie na to miesto, o ktorom ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani na um ľudský neprišlo, čo Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. V roku 2017 oslavujeme dve veľké jubileá. Je to 500 ročnica reformácie a 200 výročie narodenia Jozefa Miloslava Hurbana. A práve v deň oslavy reformácie v Starej Pazove 26. októbra pred slávnostným programom v divadelnej sále na Starej evanjelickej fare, kde sa nachádza aj ústredný archív Slovenskej evanjelickej AV cirkvi, budú dve výstavy práve venované týmto dvom veľkým jubileám. Ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku, ktorý sa nachádza v Starej Pazove, tu na Hurbanovskej fare, vždy sa snaží, aby prispôsobil výstavy určitým si jubileám. Tak je tomu aj teraz. To znamená, že popisujúc a uskladňujúc knižný fond, hľadali sme všetky knihy, ktoré napísal doktor Martin Luther, alebo ktoré boli o ňom písané. Takže v rámci toho bude taká zaujímavá zbierka jeho diel. Z druhej strany, v miestnosti, ktorú sme nazvali Hurbanovská izba, teda spomienková izba rodiny Hurbanovcov, posnažíme sa dokumentovať život a dielo doktora Jozefa Miloslava Hurbana, syna nášho farára Vladimíra Hurbana a deda Vladimíra Konštantína Hurbana Ľudmily Hurbanovej.
Keď sú takéto jubileá, keď sú takéto výročia, tak každopádne, že spomienky sa vynárajú. A my by sme ešte asi dlho mohli hovoriť o tom, ako si my osobne spomíname na prípravu týchto vysielaní, ale vzhľadom na to, že sa už blíži teda koniec vysielania, tak aj v tomto jubilejnom, teda v trojstom, vám povieme vďaka za pozornosť a že sa tešíme na to nové stretnutie na budúci týždeň. Tešíme sa aj tomu, že sa splnia tie sľuby a plány, ktoré sme počuli od nášho riaditeľa, že teda budeme môcť robiť aj tie prenosy programov naživo, či už z divadelnej sály, z kostola, alebo z iných miest, a najmä, že sa vydarí aj ten plán, aby sme znovu mali dve vlnové dĺžky. Teda dovidenia na budúci týždeň. Dovidenia, všetko dobré.